13-členný tím študentov Technickej univerzity v Košiciach sa teší mimoriadnemu úspechu. Ako prví zo Slovenska sa zapojili do medzinárodného vesmírneho projektu Rexus Bexus. Za svoj experimentálny vynález hybridného tepelného štítu si vyslúžili uznanie a zapísali sa do dejín vývoja kozmonautiky. Otestovali ho vo Švédsku počas letu skutočnej rakety. Na podrobnosti sa pýtala naša redaktorka Petronela Mahdálová v rozhovore so študentom Leteckej fakulty Lukášom Hudáčekom. Náš tým HARC pracoval na testovaní hybridného tepelného štítu pre kozmické prostriedky. Tento štít by sa napríklad mohol použiť v návratovom module Artemis 2, ktorý sa vrátil na Zem pred 5 dňami. Ten slúži na ochranu pred vysokými teplotami, ktorým sú návratové moduly vystavené počas zostupu atmosférou z obežnej dráhy. Napríklad niekoľkokrát ročne sa taktiež týmito návratovými modulami vracajú astronauti z Medzinárodnej vesmírnej stanice naspäť na Zem. A tento náš experiment bol v podobe kapsuly, ktorá letela na rakete Rexus. Tento program Rexus trval pre nás 1,5 roka a je súčasťou sponzorovaný Európskou vesmírnou agentúrou, Švédskou vesmírnou agentúrou a Nemeckou vesmírnou agentúrou a umožnil 8 tímom dokopy na 2 raketách Rexus 35 a Rexus 36 letieť do výšky 80 km, kde následne každý tým mohol testovať svoje vlastné experimenty. Našim experimentom bolo vyhodenie kapsuly z rakety, ktorá následne padala atmosférou. Našim cieľom bolo testovanie efektívnosti samotného tepelného štítu. Aký prínos má tento vynález pre samotný vývoj kozmonautiky? Keďže sa v súčasnosti používajú jednorazové tepelné štíty pre návratové moduly, našim cieľom je navrhnúť tepelný štít, ktorý by bol znovu použiteľný, ale zároveň efektívny a lacný. Aká bola cesta tohto vášho vynálezu? Asi to nebolo úplne jednoduché? Cesta bola od začiatku pre nás veľmi ťažká, keďže sme boli najmenší tím zo všetkých tímov, ktorí sa tam nachádzali, a taktiež sme boli prvý tím zo Slovenska, ktorý sa tam nachádzal, preto sme nemali žiadne skúsenosti v našom okolí, od koho sme mohli čerpať, ako máme postupovať. Ale nakoniec sa nám to podarilo všetko spojazniť na samotný let rakety z vesmírneho centra SRN za polárnym kruhom vo Švédsku. Ako tento let s odstupom času hodnotíte? Z našej stránky to bol úspech, pretože sa nám podarilo otestovať samotný vyjacovací systém na kapsuly, ktoré vďaka nám práve teraz plánujú použiť ďalšie 2 tímy na ich experimentoch, aby mohli vyhodiť oni svoje vlastné kapsuly z rakety. Sme radi, lebo aj naprieč všetkým problémom, ktoré sme mali počas samotného projektu, sme nakoniec poleteli na rakete, počas čoho sme získali krásne zábery samotnej Zeme, samotného vyhodenia našej kapsuly a tiež sme prví Slováci, ktorí sa zúčastnili tohto experimentu, tohto programu Rexus a zároveň sme aj dostali miesto na samotnej rakete. A ukázali sme, že aj na Slovensku sa nachádza nejaký vesmírny priemysel a že sa postupne rozvíja. Čo bude ďalej s týmto vynálezom? Budeme pokračovať v testovaní vývoji tohto tepelného štítu, aby sme následne mali možnosť ho testovať priamo na samotných návratových moduloch, ktoré sa vracajú z vesmíru.